Čaute, zdravím vás z thajskej Pattaje, tak ja som práve dorazil na nový turnus a poďme na to sľúbené video, prečo už budem dávať nočný život len pre členov. Má to pre mňa fakt veľké obmedzenia, tak poďme si postupne rozobrať niektoré kroky, aby ste tomu lepšie rozumeli. YouTube je v prvom rade platforma, ktorá nebola stvorená pre nočný život a YouTube je predovšetkým family friendly. To znamená, áno, môže sem dávať videá z nočného života, ale pre mňa ako pre autora nočných videí, tak má to veľa obmedzení. Poďme si teraz rozobrať niektoré z nich. Už nebudem používať to slovo YouTube, ale dohodneme sa YT. Ja keď zverejním video, tak YT mi automaticky znižuje viditeľnosť v niektorých krajinách. Dokonca moje videá v niektorých krajinách blokuje, pretože mám tam autorské práva. A keďže ja mám rád autenticitu, tak nebudem poprvé je s tým robota vymazávať tú hudbu a po ďalšie chcem, aby ste mali hlavne autentické zábery. YT mi znižuje viditeľnosť. To znamená, niektoré videá blokuje v niektorých krajinách. No a poďme k tým autorským právam. Autorské práva na YT znamená to, že ja natočím video a človek, ktorý má licenciu na konkrétnu hudbu, tak za tie moje videá dostane vlastne zaplatené od YT. Čiže ja sa s tým natrápim a niekto zlizne smotanu zadarmo. Ja natočím a niekomu cinknú peniaze vďaka mne. Ja natočím tie videá a niekomu cinknú peniaze na účet. YT znižuje moju viditeľnosť kanála alebo mojich konkrétnych videí. Video má príklad 5000 videní a YT mi automaticky blokuje viditeľnosť v niektorých krajinách, takže mohlo by mať 10 000 a má len 5000 videí a má len 5000 videní. Aby moje video malo menej videní, nezmysel. Ako každý autor, čo točí videá, chce mať čo najväčší dosah. Poďme na veľmi podstatnú časť toho, prečo budú videá z nočného života už len pre členov, a to je téma dievčatá. Mal som s tým už nejaký problém, keďže ja veľa točím Soj 6 ulicu a celkovo party dievčatá tu v Pattaji. A už nieraz sa mi stalo, že konkrétne dievča našlo konkrétne jedno video, prišla za mnou, vypisovala mi, volala mi, naháňala ma, lebo ona si našla frajera a že či zmážem to video. Ja som povedal, že nezmážem to video. Ale nakoniec sme sa nejak dohodli. Už nejaký čas sem chodím a natáčam videá, dievčatá a podobne, však viete. A čím viac videí, tým viac dievčat natočím a tým viac dievčat ma bude postupne naháňať a je to strašne obmedzujúce. Ja sa chcem po Soj 6 ulici a podobne pohybovať aj naďalej a takýmto spôsobom to nepôjde, pretože čím bude mať viac videní, čím viac odberateľov a podobne, tým viacej ľuďom sa to dostane a postupne by som mal vlastne problém pohybovať sa celkovo po Pattaji, keďže vám chceme sprostredkovať nočný život. Čomu neodmysliteľné samozrejme patria dievčatá. Keďže to bude len pre členov, tak konkrétne dievča na to video nenatrafí, pretože pre platiacich ľudí a to si len tak niekto nezaplatí. A už vôbec nie je nejaké dievča tu z Pattaje, že by platilo za Slováka na YouTube. Čiže ja budem vlastne tým krytý a budem pre vás môcť ďalej natáčať tieto videá. No a ja chodím do Pattaje už asi prelom 4. 5. rok a dievčatá, ktoré robia na Soj 6 už nejaký ten čas, tak už ma poznajú, vedia, že tam pobehujem s kamerou. Niektoré s tým nemajú problém, niektoré majú s tým problém, niektoré naopak ešte mávajú do kamery, ale je veľa dievčat, ktorým to vadí a vlastne automaticky, keď ma vidia, tak nechcú sa so mnou ani zabaviť a tým pádom nemôžem ich ani natočiť. Čiže vlastne nemôžem ich natočiť pre vás. To je to ďalšie obmedzenie. Veľa z týchto dievčat si v budúcnosti nájdu frajerov a potom mi budú vypisovať, aby som zmazal tie videá. A ja som tie videá tvoril, strihal, marnil na tom čas. Zapamätajte si video, ktoré si pozriete vy z postele, tak ja to musím strihať a časom by som si mal, aj už som mal nejaký s tým problém a nehodlám v tom pokračovať len tak. Už sa mi stalo, že jedno dievča so mnou nechcelo si ani vypiť drink, pretože vedela, že som youtuber a že budem dávať tieto videá verejne na YouTube a samozrejme, že sa jej to nepáči. Čiže áno, aj pre mňa to má veľa obmedzení. Áno, vy si to pozriete z pohľa domova, ale ja sem sa chodím v prvom rade zabávať a veľmi rád budem pre vás ďalej točiť tieto videá, ale musíte chápať aj moju stranu veci. Veľmi podstatná vec, odmietam už ďalej verejne piť alkohol. Áno, pre členov, pre tých pár ľudí, ktorí sa prihlásite, s tým nemám problém, ale na moje video môže natrafiť každý. No, thank you.
Možno vás to niektorí z vás prekvapí, ja keď som na Slovensku nevypijem ani možno, pretože stačí mi zabávať sa tu v Pattaji, čo som tu párkrát v roku. Keď som na Slovensku, tak ja nepijem ani na Vianoce, ani na Silvester, takže asi mnohých z vás táto informácia prekvapí. Netreba niekdy súdiť človeka podľa krátkych 20-minútových videí. Zatiaľ mi nepísal nikto zlé komentáre na to, ale aj ja mám nejakú sebereflexiu a viem, ako by mohli vyznieť tieto videá, ale opak je pravdou. Áno, sem v Pattaji to človeka, by som povedal priamo, až núti, veď Pattaya je o tom, aby sa zabavil. Ja som nikdy nebol človek, ktorý by sedel za počítačom, vždy som športoval, chodil na tréningy a podobne, čiže práca s notebookom nie je pre mňa žiadna sranda, všetko sa ešte len učím a je to pre mňa občas dosť náročné. To strihanie, som tiež ešte pred rokom aj niečo netočil, žiadne videá vôbec a práve na vlastnej koži som zistil, aké zložité je točiť videá a čo všetko okolo toho je a aké všetky prekážky sú okolo toho. A stále nezabudajte, že v prvom rade človek si chce užiť, kde sa nachádza a až v druhom rade točiť. Som sa touto cestou, ale nesmú mi do cesty chodiť zbytočné prekážky. Veľakrát striham videá v noci, čiže miesto toho by som si mohol pekne aj ja pospinkať, ale točím to pre vás. Čo robím s radosťou, ale aby ste chápali, že tie videá, ktoré vykliknete len na play, tak sa neobjavia len tak. Ďalšia vec, nočný život je asi najťažšie točiteľný content. Samozrejme už som dostal aj zákaz do jedného baru, konkrétne na 106 ulici točiť, pretože vedia, že stále vyťahujem kameru a asi im došlo, že to nebude, a asi im došlo, že tie zábery nebudú len pre mňa a že som jeden z tých, ktorí točia túto ulicu na YouTube alebo podobné platformy. Čiže rok aj niečo, čo mám tento kanál, som to strihal zadarmo, robil som to zadarmo. Ukážte mi jedného človeka na YouTube, ktorý dal toľko videí z nočného života a točil to zadarmo. Je s tým robota a veľa obmedzení. Samozrejme, mohol by som v tomto videu rozprávať možno že aj hodinu a pol tieto veci, ale nechcem vás unúdiť. Tento kanál viete, že má byť o zabave a nie o nude. A nie o nude. Takže vy viete, že moje videá sú všetko len nie nudné. Snažím sa ich vždy točiť akčné. Z vás, ktorí ma sledujete, ste mi to potvrdili, že áno, páčia sa vám tieto videá. A ja by som bol veľmi rád, keby sme pokračovali ďalej. Ale už len pre členov, no. Takisto pre mňa je dosť neuveriteľné, že za rok aj niečo, čo mám tento kanál, som mal asi jeden, myslím, alebo dva zlé komentáre, čo je dosť neuveriteľné pre mňa, takže som rád, že sa moje videá páčia a chcem v tom pokračovať ďalej. Takisto nepoznám jedného človeka, ktorý dáva na túto platformu YT toľko nočného života, alebo inak povedané, niektorí dajú názov videa nočný život, neviem čo, keď sa bavíme o Pattaji, ale myslím, že aj hoci kde vo svete vlastne nočný život je pre nich, že ukážu trhy s chrobákmi a thumbnaily dajú seba a 3000 dievčat okolo seba. To je ako za mňa ťažký nezmysel a podvod na všetkých vás divákov. Vy viete, že keď ja dám titulku, thumbnail, úvodnú fotku vlastne, úvodný obrázok, viete čo tým myslím, tak keď som tam ja s nejakým dievčaťom, tak ja s tým dievčatom reálne aj sa budem v tom videu zabávať. Oni to točia vlastne štýlom, aby mali zelený dolár na YouTube, to znamená, no k tomu sme sa ešte nedostali vlastne, každý autor, ako ja, každý človek, ktorý točí na YouTube, má YouTube kanál, to vy nevidíte, ale každý autor na YouTube má zelený, žltý alebo červený dolár. Samozrejme ja mám všetko červené doláre. To znamená, že autorské práva a žiadne peniaze za to. Plus tie obmedzenia, že sa neukazujú moje videá v niektorých krajinách a podobne. Čiže mám automaticky menej videní. A niektorí to presne robia na štýl, že dajú názov videa nočný život, neviem čo. V tom nočnom a v tom videu vlastne ukazujú chrobáky, krokodily a na nočných trhoch myslím a podobné veci. A zmysel je vlastne ten, aby si na to vlastne divák klikol a aby mal zelený dolár. Zelený dolár znamená, že máš za to peniaze a ja za to nemám peniaze, pretože ja to robím úprimne a preto aj takéto úprimné slova a vysvetlenie vlastne toho, prečo nočný život už len pre členov. Robil tento nočný život zadarmo pre vás viac ako rok. Čo som nevidel ani u jedného človeka, že by to takto robil.
Ani pri jednom videu, nie pri desiatkách, ja ich mám okolo 40 alebo 50. Oni vlastne vedia veľmi dobre, prečo nedávajú tie dievčatá do svojich videí, pretože nemali by za to peniaze a idú len po zelenom dolári, čiže od začiatku idú len po peniazoch. Je takých mnoho. To ste si určite všimli. Že prečo je môj nočný život taký akčný? Pretože mi to bolo jedno, čo sa týka peňazí, lenže tu prišlo do toho to, že nielen peniaze som za to nedostával, čo som bol s tým v pohode, keďže som to robil rok a niečo, ale aj tie rôzne obmedzenia, autorské práva a podobne. Plus tá samotná zábava, keď ja tam chodím bez kamery, potom mám ja samé obmedzenia s tým, že to je ten youtuber, poďme od neho preč. Čiže aspoň ste sa dozvedeli, prečo som to robil ja akčne, pretože mi nešlo o zisk a prečo to ostatní nedávali do svojich videí, do svojich vlogov. Pretože chceli mať zelený dolár, aby mali to video speňažené. Pretože sa im nechce robiť zadarmo. Ako som už vravel, mohol by som o tom kecať aj hodinu a myslím, že stačí takéto vysvetlenie. Ak ešte máš kľudne nejakú otázku ohľadom toho, že prečo, veľmi rád ti odpoviem. Neviem, možno spomenul som to tak len všeobecne. Určite sú ešte nejaké veci alebo nejaké obmedzenia, ktoré som nespomenul alebo ktoré ma teraz konkrétne nenapadli, takže kto chce vidieť ďalej nočný život v Pattaji, akčný nočný život, ja myslím, že som o tom presvedčený. Som o tom presvedčený, že ja tento nočný život robím akčne a dokonca neviem, či poznám Slováka, Čecha, ktorý robí tento život tak akčne ako ja. Čo ste mi dali pocítiť aj celkovo v komentároch, za čo som veľmi rád. Takže ak chceš ďalej vidieť môj nočný život, to znamená dievčatá, Soy6, Bari, Walking Street, Beach Road, opäť dievčatá, opäť tieto veci, tak budem rád, ak sa pridáš a stane sa členom môjho kanála Niko Šert. Mám rôzne odkazy, keď si klikneš na môj kanál, vedľa tlačidla odoberané, vpravo hneď máš tlačidlo pripojiť sa. Áno, ešte som nepovedal asi prehlas tú najpodstatnejšiu vec, čo mi úplne vypadlo. Členstvo dávam za 6,99 € a ešte aby ste tomu rozumeli, áno, za 6,99 €, 170% je len mojich, čiže 30% ide YT. Čiže ja dostanem od vás na svoj účet sumu niečo cez 4 €. Myslím, že to nie je veľa. To máš jednu krabičku cigaret a na Slovensku takže keď si myslíš, že spravíš tým, že sa pridáš ako člen kanála, keď si myslíš, že spravíš zo mňa milionára, tak si na omyle. Dneska si vo väčšiných mestách za túto sumu nekúpiš ani jeden obed. A ešte jedna veľmi podstatná informácia. Ja som nastavil členstvo 6,99, ako som spomínal, mne pristane z tejto sumy na účet niečo cez 4 €. Ale podstatná informácia je tá, že YT a iPhone majú spolu nejakú dohodu. Čiže ak si klikneš cez iPhone, tak ja mám síce nastavené členstvo 6,99, ale naskočí ti členstvo za 9,99. Prečo je to tak? Spýtajte sa YT a iPhoneu. Čiže ak máš iPhone, odporúčam si moje členstvo, odporúčam sa pridať ako člen kanála nie cez iPhone, ale cez hociaký telefón, Android, tablet, televízor alebo počítač. Ale keď chceš to mať za tú pôvodnú sumu, ako som navrhol ja, 6,99, tak prihlás sa cez iný účet alebo zariad si to už nejak podľa seba a potom ďalej už môžeš pozerať cez ten svoj iPhone. Ale to prvotné zakúpenie členstva si daj mimo iPhoneu. Dobre, tak pomaly budem končiť toto video. Hádam ste pochopili dôvody, prečo bude nočný život už len pre členov. Verím, že sa pridáš a stane sa členom kanála aj ty. Sa nájdú nejakí z vás, ktorí sa pridajú a budem sa s vami tešiť na ďalšie naše dobrodružstva nočného typu. Ešte som zabudol niečo povedať, mám tam už niečo cez 10 videí. Sú to len také bonusové krátke videá, ale verím, že obsah tých videí oceníte, najmä vy páni. No samozrejme, že nepredpokladám, že by nejaké ženy si kupovali moje členstvo, ale nočný život a videá z nočného života budem dávať také ako doteraz, to znamená, kde sa ja chodíme zabávať party a však už viete. Čiže tie krátke berte to len tak, že to sú len také bonusové videá, nič viac. Však pochopíte, ako to myslím. Ja verím, že niektorí z vás sa pridáte a budem sa na vás tešiť, tak čaute.